Aj vaše nože stoja za figu. Aj vy máte rovnaký problém. Ako si poradí s sekretou, to nám prezradí môj dnešný host, prichádza Oliver Haj. Adam! Nazdar, mám pre teba skvelý nôž. Poradí si aj s takouto tekvicou? To si píš, že si s ňou poradí. Ako je to možné? Vidíš? Naozaj? Už to ide samo. Funguje to. Toto bude väčší boj. Poprosím si kôš. Poprosím si kôš. Ideme zobrať smetný kôš. Adam prinesie smetný Náš kôš. univerzálny smetný kôš. To je neuveriteľné. Ja sám tomu nemôžem uveriť. Vznikol tento univerzálny klobúk. Máte syna! Ďakujem ti, Oliver. To máš pre inšpiráciu. Aha, vidíš, to si super vymyslel. To je OK. Toto je super, hej, toto máme. Aj toto máme. Jak svadebník. Ale keď praskne, že spolu bývame, to bude jak škandál.